teda tiež je nejaká dohoda a sú dve možnosti, buď tú zmluvu vypovieme z toho, alebo nevypovie a dohodne sa na predĺžení prestavby. Bohužiaľ za tých 25 rokov sa aj s tou hlavnou stanicou nič nedialo. A bohužiaľ, tam je strašne veľa bezdomovcov, tam je strašne veľa kriminality, tam je strašne veľa... No to vieme, ale čo s tým? No jednoducho, ja ako primátor budem mať špičkových odborníkov, dokonca mám projekt, aby som ako projekt BBBV, Bratislava, Brno, Budapešť a Viedeň, dali sa dokopy, aby sme si pomáhali navzájom, lebo my sme vlastne 4 krásne hlavné mesta, ktoré sú najbližšie na planete. Vedľa seba, najviac miest. A títo by nám mohli pomôcť riešiť, ako Viedenčania majú krásne železničnú dopravu a jednoducho dať sa dokopy s odborníkmi a vyriešiť túto našu katastrofu, ktorá vlastne robí katastrofálny, jak tam chodia ľudia z celého sveta a vidia tam teraz ten bod. Áno, ale projekt je už dávno na svete, mal sa to predstavať, ide o to, že sa to asi nestihne podľa toho pôvodného termínu. Čiže treba tú zmluvu zrušiť, alebo dať investorovi možnosť, aby to mohol dostávať neskôr. To no, okamžite riešiť. Okamžite to zrealizovať. Dobre. Pán Čiernik?